Dovolenka na brehu Liptovskej Mary? Tá najlepšia je v Mara Campingu. Vítajte na brehu Liptovského mora, kde nájdete všetko, čo k úžasnej letnej dovolenke patrí. Rôzne možnosti ubytovania, reštaurácia, plážové kúpalisko, vodné zážitky, detské atrakcie aj letný program. Každý si tu nájde to svoje, či ste rodinka s deťmi alebo partia kamošov. A kde budete spať? Výber je len na vás. Rozložte si stan, zaparkujte karavan či buknite jednu z plne vybavených chatiek, alebo vyskúšajte novinku, luxusné kempovanie v glampingovom stane. Čerešničkou na torte pre každého hostia je vstup na pláž zadarmo. To naše Liptovské more je naozaj krásne, čo poviete? Mara Camping je určite tou správnou voľbou pre vašu letnú dovolenku.